Je to nepríjemné, je to veľmi nepríjemné tieto skúšky. Ale bolí ma kruh pod okom. To sa mi fakt nikdy nestalo. Či smrad než obvykle. Že cigarety, mŕtvoly a ešte aj stres. Už vlastne ani neexistujem a som kompletne denaturovaná. Toto sú moje vnútorné pocity práve teraz. Zobudím sa a idem, že Ježiš, mám školu, musím tam ísť z donútenia. My tam ideme z radosti a užívame si to, no. V tom to je. Dneska ráno som sa zobudila a rozhodla som sa, že natočím vlog. Surprise, motherfucker. Tak to vyzerá predná strana vianočného stromčeka. A tak to vyzerá zadná strana vianočného stromčeka. V Košicoch je momentálne, že asi minus 10. OK, let's go. Pomeň. Krásne, pekne široko vidí a potom zrazu, čo hovoríš? Toto sú moje vnútorné pocity práve teraz. 2 hours later. Mám zápočet z genetiky, oje, oje, oje. Čak, písali sme to 2 hodiny dozadu a už to mám opravené, už mi prišiel zápočet. Za pár hodín mám započas anatómie. Myslím, že je ten správny čas spraviť haul z klasu. Alaska keksiky sú základom pre každého študenta. Tyroidá, kardás. Také to bolo, že korunu roztrali ste, ktorý bol vlastne pripravený ten cezora, roztrali ste. Toto bude znieť divne, ale ja už sa fakt nemôžem dočkať toho započtu z anatómie. Už sa vonku zotmelo. A ešte stále som nemala ten zápočet, už je proste skoro 5 hodín večer. Je nič horšie ako tých pár hodín pred zápočtom alebo pred skúškou, keď už sa aj tak nič nenaučíte a už to chcete proste len mať za sebou. Smrad než obvykle. Že cigarety, mŕtvoly, roztoky, všetko naraz a ešte aj stres. A ešte sa pýtala, že aj na časti to viem. Koprodeum, urodeum, kopromáš z čreva, uromáš z obličky a proktomáš z pohlavnej. Všade je tu sňah. Hore. Kamo, tie stromy vyzerajú, že už na jar neožijú naspäť. No, tento vyzerá tak, že už je mŕtvý. Few moments later. Započet z anatómie bol ako vždy jedna veľká tragikomédia. Je to proste situácia, kedy sme ako študenti pod veľkým stresom. Pletie sa jazyk, pletie sa latinčina a... A niekedy mi to ide, niekedy mi to nejde. Ale väčšinou mi to nejde. Hlavné je, že sme živí a zdraví, že ten započet máme a týmto momentom mi skončil zimný semester. Inak by som neišli, keby nevedeli, že mám to na prvom mieste do štúdium. Skončili mi zápočty, všetky mám hotové, všetky sú spravené. A môže sa začať tá hlavná sranda skúškovej. No, God, please, no, no! Thank you.
Pôjdeš si aj vydýchnuť trošku, ako pospať a tak? Nie, ja nevydýchujem. Cítim sa úplne jak v Red Dead Redemption. To je expedícia. Dneska je krásny prvý deň skúškového. Stávala som o nejakej 5 ráno, aby som sa učila. Aj tak vyzerám. Mám v sebe momentálne konskú dávku kofeínu. Takže myslím, že to bude v pohode. Tak aby ste mi verili, toto je dneska, tieto tri skúšky. A zajtra je genetička. Stop it. Get some help. One eternity later. Jej, mám prvú skúšku. Toto bola tak extrémne dramatická skúška, pretože ako prvé padli úplne servery, ako sa všetci proste prihlásili na skúšky z našej školy. A potom to extrémne sekalo. A ledva som to stihla, ale chvála Bohu, proste mám to. Few moments later. Porazíma. Zase padli servery. Zase padli servery. Ja chcem ísť písať skúšku. Druhá skúška. Dan. Hotovo. So samými jednotkami chceš byť kominár? No, hej. Posledná skúška. Oh yeah. Spravila som všetky skúšky. Takže môžem si odfajknúť prvé tri skúšky tohto semestra. Mám ich hotové. A môžem ísť pokračovať s genetikou. Ešte musím dneska našrotiť posledných 20 otázok z genetiky. A celé si to nejako prejsť. A zajtra ráno píšem genetiku. Napriek tomu, že som uprostred skúškového, tak som sa šla vonku prejsť znelou. Lebo to, že mám skúšky, neznamená, že teraz budem piť na miesto vody energetiaky a učiť sa 24 hodín denne a nevyliezť z izby. Strašne je dôležité si takto vyčistiť hlavu počas skúšok, aby som to dala aj psychicky a mentálne v pohode. Zároveň sa treba starať aj o zvieratka. Oni nevedia, čo sú skúšky, ako im vysvetlíte, že sorry, teraz na teba nemám čas. Jaj, ono to spinkalo. Ono to spinkalo. Welcome to Košice. Skúškové, deň druhý. Dneska píšem skúšku z genetiky.
Normálne sa začnám cítiť, že tá skúška vyjde. Prvý deň to nedávalo zmysel, druhý deň to nedávalo zmysel, tretí deň to začalo trošku dávať zmysel a dneska štvrtý deň normálne sa to takto začína spájať, tie súvislosti. Normálne, ale bolí ma kruh pod okom. To sa mi fakt nikdy nestalo. Už vážne potrebujem pauzu. Poďme napísať tú skúšku. Few moments later. No, takže dáme si story time zo skúšky z genetiky. Pani docentka ako prvé hovorí: "No čo, bojíte sa? My sme sa tiež báli." Malo to 4 veľké A4, ktoré boli absolútne nekonečné. Zdalo sa mi, že to píšem už 2 hodiny. Otočím stranu a zistím, že sú tam proste ďalšie 3 A4. Bolo tam toho strašne veľa, zapísala som celé tie 4 strany. To znamená, že ešte len druhý deň skúškového a ja už mám hotové 4 skúšky z 5. Nechápem. Ja nemusím nič robiť, ja si pustím seriál, ja si pospím. To je neuveriteľné. Kruhy pod očami, fakt hrozné. A to sa snažím spávať minimálne 7 hodín. Našla lopár. Normálne si tu niekto nechal lopár. I am speed. Vonia ako činčíha svoj produktu. I don't know. Činčila z whole produktu. Ako taká činčilka veľká. Darvo, nekapaj. Darvo. Bože. Ja reálne absolútne netuším, kde sme. Nevidno absolútne nič. A orientujem sa len podľa hrbolov na zemi, ktoré si pamätám, že kde zhruba sú. Parádna vychádzka. Darvo. Teraz vedie stádo Darwin. Zavedieš nás domov? Ale zavedie, on je šikovný. On je fešák. Deň po Vianociach sa začala tvrdá príprava na skúšku z biochémie, kedy som každý deň prešla cez 10 až 15 otázok. Na tomto zábere môžete vidieť, ako sa snažím naučiť pentozovú cestu a následne ju z hlavy prepísať do tabletu, aby som zistila, že čo už viem a kde mám ešte medzery. To vyzerá chaos, biochemický chaos.
biochemia. Všade v mojej izbe je biochemia. Celá moja izba je zahltená biochemiou. Čo si o tom myslíš, citroník? Dneska je štvrtý deň drvenia sa biochemie. Na Vianoce som si dala trošku voľno. A to som nemala robiť, pretože hneď ako som trošku povolila, tak som ochorela jak pes. A moje dni momentálne vyzerajú tak, že keď zrovna nekašlem, nesmrkám a nespím, tak sa učím biochemiu. Tých tém je celkovo 95, ja vám to aj ukážem. Myslela som si, že som to pozabudala spred roka, spred prvého semestra, ale ešte to tu je. Bože, ja vyzerám strašne. Ja vyzerám fakt strašne. Tento deň mi dosť skomplikoval skúškové, pretože na prechádzke s Nelou nás napadli dve dogy, ktoré boli väčšie ako ja a roztrhali Nele chrbát. Šikovná, statočná je Nelly. Statočná je Nelly. Biochémia šla samozrejme úplne bokom a mám z toho dňa len tento jeden záver, ktorý myslím, že hovorí za všetko. Voda v intrackých sprchách má buď takúto teplotu, alebo takúto teplotu. Není nič medzi tým reálne. Na biochemiu som sa učila, že enzymy majú najradšej teplotu okolo 37 stupňov a nad 37 stupňov už nastáva ich denaturácia. Myslím, že po dnešnej sprche už vlastne ani neexistujem a som kompletne denaturovaná. You see, if I were to sit normally, my deductive skills would immediately be reduced by roughly 40%. Dneska je ten veľký deň. Za pol hodinu píšem skúšku z biochemie. Je to nepríjemné, je to veľmi nepríjemné tieto skúšky. Mám stres, mám nervy, bojím sa, ale zároveň sa teším, že idem tú skúšku spraviť. Proste tam prídem, napíšem, čo viem, spravím skúšku, idem domov. Hotovo. Takže poďme sa porozprávať o našej krásnej skúške z biochemie. Mám to hotové, mám tú skúšku z biochemie a ešte stále si plne neuvedomujem, že mi práve začalo 5 týždňov prázdnin. No tak toto. Celé to trvalo 2 hodiny, čo je vlastne minimum, koľko tá skúška trvá, pretože som šla ako prvá. Takže prvá časť skúšky bola písomná časť, bolo 10 pojmov, reakcií a vzorcov. To sa mi nejako podarilo, aj keď ten písomný test bol dosť zaujímavý, pretože som tam mala také srandy ako eikozanoidy, elektroforeza, vzorec esenciálnej aminokyseliny, esenciálnej masnej kyseliny a mala som tam reakcie, že reakcia endonukleózy, reakcia esterifikácie a elongácie polypeptidového reťazca. A nasledovala druhá časť
písomnú usnačas, kde sme si ťahali vlastne dve obálky. Ja som si vybrala obálku s otázkou na syntézu cholesterolu, kde bolo treba napísať všetky reakcie, vzorce, koenzymy, energetickú bilanciu a regulačné enzymy a niečo o tom porozprávať. A druhá otázka boli izosterické enzymy a alosterické enzymy a ešte konštitučné enzymy a induktívne enzymy. Takže toto všetko som najskôr rozpísala na papiere a potom som šla ako prvá odpovedať ústne, kde som ma pýtala nejaké doplňujúce otázky a bola to jedna veľká sranda. Je to skúška z biochemie, je to nepríjemné, je to náročné, sú to dva semestre rozdelené do 100 otázok, kde treba vedieť strašne veľa reakcií, vzorcov, enzymov. A som neskutočne rada, že už je to za mnou. Dúfam, že ste si užili tento zápočtovo-skúškový vlog. Keďže sa vám ten prvý celkom páčil, no tak som sa rozhodla naučiť takéto voľné pokračovanie v zimnom semestri druhého ročníka Všeobecného veterinárneho lekárstva. A vidíme sa pri ďalšom skúškovom možno.